bratia, sestry. Veľká noc sa blíži a už aj Božie slovo, evanjelium je tak nasmerované, že nás akoby tak prenáša už do tej atmosféry zeleného štvrtka, kedy sa Ježiš stretáva so svojimi najbližšími spolupracovníkmi, môžeme mať s priateľmi, o ktorých sa mohol oprieť, ktorí mu pomáhali, ktorí ho počúvali. A je dobré, že tak stretávajú, chcú sa navzájom tak obdarovať. My vieme, že na zelený štvrtok si pripomíname ustanovenie sviatosti kňazstva a ustanovenie sviatosti oltárnej. Ježiš sám seba tak nejak ponúka aj nám, aby sľubuje nám, že bude s nami po všetky dni až do skončenia sveta. Keď sa stretávajú priatelia, známi, tak vieme, že môžeme sa aj oprieť o týchto priateľov. Aspoň taký opravdivý priateľ, keď sa stretnú, tak človek vie, že títo ma neopustia, budú so mnou stále. A my sme tu svedkami zaujímavej udalosti. Boh, ktorý je vševediaci, všemohúci, vie, že jeden z jeho tých najbližších priateľov, pomocníkov, ho zradí. Napriek tomu znova ho pozýva, ho pozýva ku sebe a dáva mu tie milosti, aby možno splnil svoje poslanie, možno zmenil svoj život. Aj my sa tu dneska stretávame pri eucharistickom Kriste, na také večeri. Boh sa nám znova ponúka. A tak ako aj v tom večeradle, aj my môžeme povedať, že chceme byť priateľmi Ježiša. Boh nás takto nazýva. A zvlášť, keď človeku je dobre pri pánových nohách, kedy prežívame možno pekné chvíle pri modlitbe, keď nás Boh naozaj obdarúva svojimi milosťami, to cítime. Cítime sa byť taký silný ako títo apoštoli, keď hovoríme, Pane, ako aj Peter, aj svoj život položíme za Teba. Cítime sa veľmi dobre pri pánovi. A možno stačí, len keď vyjdeme z kostola, prídu prvé nejaké skúšky, možno pokúšenia a podobáme sa veľmi, veľmi týmto apoštolom, že zapierame Ježiša v rôznych tých podobách, rôznych skúškach, ktoré život prináša. Preto dnes chceme znova tak nejak si uvedomiť, v čom zrádzame Ježiša. Možno nie až tak ako Judáš, človek, keď si to uvedomí v pokore, tak hneď ľutuje. Verím, že každý z nás už bol aj na svätej spovedi. Takže podobáme sa skôr tomu Petrovi, ktorý keď ho zaprie, ľutuje, že ho zradil. Bál sa o svoj život. Bol taký presvedčený, že bude stále pri Ježišovi a stačilo taká neistota alebo také nebezpečie, že aj jeho zatknú, už ho zrádza. Dôležité je vtedy, aby človek si to nejak v pokore uvedomil a znova oľutoval a vrátil sa k Ježišovi. Boh stále ponúka nám na túto ruku. Aj ostatní apoštoli, vieme, že opustili Ježiša, aj keď chceli byť pri ňom, dobre sa pri ňom cítili. Možno tak pozriem na svoj život, tiež môžem povedať, že človek v živote prežil tiež mnoho všelijakých chvíľ, pekných chvíľ Božej prítomnosti. Pamätám si, keď som bol chlapec, som si tak nejak, keď som čítal životopisy svätých, som povedal, aké by to bolo krásne, keby som mohol trpieť za Krista, zomrieť za Krista. Bolo ešte komunistický režim, bolo to, čítali sme rôzne svedectva mnohých ľudí. Čiže tak človek bol tak nasmerovaný, že ako by to bolo pekné. Možno takým detským rozumom. Dnes, keď človek tak už možno s odstupom pozerá, a možno aj dnes, keď sú možno nejaké útoky na cirkev, na Krista, na kresťanov, tak človek niekedy už naozaj inak pozerá a možno niekedy často sa podobáme a podobám aj ja na práve na toho Petra. Keby sa človek stiahne, aby nemusel byť nejakým terčom pozornosti, možno výsmechu, možno poukazovania. Ako často sa podobáme na týchto apoštolov, ktorí plní viery, dôvery, lásky voči Bohu, prijímajú všetky tie milosti, ktoré im dáva. Vidia jeho zázraky, jeho moc, silu. A predsa niekedy takto padáme. Preto teraz, keď ešte máme stále
niekoľko dní do toho slávneho skriesenia Ježiša. Chceme prosiť Pána Boha o tú milosť, o dary Ducha Svätého, aby sme boli silní, ako potom aj títo apoštoli, aby sme sa nebáli, aby sme nepodľahli tak ľahko tým rôznym pokušeniam života, či už v myšlienkach, aby sme si vedeli ustrážiť jazyk, keď treba niečo povedať, aby sme vedeli povedať, a keď treba mlčať, aby sme vedeli mlčať. Aby sme vedeli ustrážiť možno svoju pýchu, aby sme si vedeli ustrážiť možno svoje pohodlie, možno nervozitu, nepokoj taký vnútorný, ale o to viac sa utekali k Bohu, ktorý je darcom tých milostí. Možno ste aj vy tak zaregistrovali, že keď máme krásne sviatky Vianoc, tak zvykneme väčšinou posielať už menej pohľadnice, ale skôr nejaké maily alebo nejaké pozdravy, SMS-ky. Tak väčšinou zdôrazníme, že šťastné, veselé vianočné sviatky, plný tej rodinnej pohody, pokoja. Čo je pekné, človek praje to dobro tým tej rodine. Ale keď sú veľkonočné sviatky, zvlášť zdôrazňujeme tie milosti a často píšeme milosti plné, požehnané veľkonočné sviatky. A naozaj tieto dni Boh zvláštnym spôsobom znova aj na nás posiela tie svoje milosti a takto nás chce posilniť, aby sme dokázali lepšie odolávať tým všetkým nejakým pokušeniam, skúškam života. Ďakujem Pánu Bohu za to a znova si tak uvedomujeme možno aj svoje tie slabosti, keď sedíme pri alebo stojíme pri obetnom stole Ježiša. Uvedomujem si, Boh sa za nás znova obetuje. Každý z nás chce získať, spasiť, chce priviesť k sebe, každému chce dať večný život, tak o to viac sa tak znova nabuďme, aby sme boli v tom tak vernejší. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Amen.